deň, ahojte. Dovolte aj nám, sokoliarom zo sokoliarskej skupiny Svätého Balóna, aby sme vás privítali na tomto Ľubovňanskom hrade. No a trošku vám chceme spríjemniť tento deň. No a samozrejme aj túto prehliadku tohto nádherného hradu takouto našou malou sokoliarskou ukážkou. No ale ako som spomínal, sme sokoliari zo sokoliarskej skupiny Svätého Balóna z Banskej Štiavnice, no ale so sídlom na základnej škole Maximiliána Hela v Štiavnických Baňách. No a zároveň táto základná škola je jedinou základnou školou na svete, kde sa vyučuje predmet sokoliarstvo. Teda na tejto škole žiaci od 1. až 9. ročníka sa môžu venovať takémuto predmetu, no a zároveň sa môžu aj starať o takéto dravce, aké dneska môžete na tomto hrade aj vidieť. No ale najskôr, ako vám ukážeme, ako naše dravce lietajú, tak vám niečo povieme aj o sokoliarstve. No a sokoliarstvo je prastaré umenie lovu pomocou vycvičených pernatých dravcov. Vzniklo v oblasti Strednej Ázie, dnešného Kirgizska, Mongolska a Kazachstanu zhruba pred 4000 rokmi. No a v minulosti bolo sokoliarstvo rozšírené hlavne na takýchto hradoch, ako je práve tento. No a fungovalo to tak, že králi mali kráľovských dravcov, kráľovských sokolov, no a zamestnávali si práve takýchto sokoliarov, ktorí sa starali, teda cvičili a trénovali tieto dravce, no ale samotní králi si vychodili na kráľovské polovačky. No aby som len nerozprával, tak vám predstavím túto prvú dvojicu dvoch dravcov, no a názov týchto dravcov je myšiak lesný. No a myšiaky lesné sú našimi najbežnejšími dravcami na Slovensku. Často ich môžete vidieť celý pri cestách, korune stromov, ako striehnú na svoju korisť. No keďže je myšiak, loví predovšetkým myši, no ale nie len myši, ale aj hady, jašterice a žaby. Nazývajú sa aj takými lekármi prírody, pretože požierajú rôzne zdochliny a hlodavce, no a tým zachraňujú úrodu poľnohospodárom v hodnote 20 000 eur ročne. Rozpätie kríne majú 1,20 m a váhu majú okolo 1 kg. Ja mám na ruke štvoročnú samičku myšiaka lesného, ktorá sa volá Padme, no a sokoliarka Katka má na ruke myšiaka lesného, teda samičku myšiaka lesného, ktorá sa volá Amy. Tá má 3 roky, no a teraz vám samozrejme predvedeme aj ich let, no ale keď nám priletia na rukavicu, tak im samozrejme môžete aj zatlieskať, oni sa určite potešia. Takže my vám prajeme príjemný zážitok. Dokážu loviť skupina, teda pri tom lovení si dokážu pomáhať, dokážu vytvárať rôzne taktiky na ulovenie svojej koristi, no a jeden takýto dravec, ako je Diana, dokáže uloviť korist do veľkosti zajaca. No Diana, ja mám na ruke mladú samičku, má ešte len pol roka, preto je taká ukecaná, rada rozpráva ešte. Ja vám teraz predvediem samozrejme aj let našej Diany. Len vás chcem upozorniť, že Diana si pred týždňom dokončila kadernícky kurz. Takže ako bude letieť tesne ponad vaše hlavy, možno niekto odíde domov aj s novým účesom. Takže ja vám prajem príjemný zážitok. No a kto chce nový účes, smelo hlavku.
Diana. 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 No. Sašku. Nie, no teraz będzie stanie. Diana. Diana. Je veľmi ťažké, lebo není od prírody prispôsobená na to, aby lovila letiacu korisť. No Dianu som to predsa len naučil, no a teraz sa budem snažiť vám to aj ukázať, no ale musíte poriadne držať palce, lebo je to pre ňu veľmi ťažké, lebo nie je taká rýchla ani obratná, no a ako som spomínal, není prispôsobená na to, aby lovila letiacu korisť. Takže ja si do ruky zoberiem kus mesa a jej ho vyhodím. Ona ho bude chytať letiaci. Výborne, takže ho chytila na prvýkrát. No teraz to vyskúšame ešte raz, no ale skúsime to vyhodiť vyššie, no a uvidíme, či to teraz chytí. Diana. Diana. Hop. No poď. Diana. Jeszcze się dodała. Takže predsa sa je to podajú aj na druhýkrát. Diana, no poď. Diana. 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 No poď. Diana. No poď. Teraz si môžete všimnúť, že Diana vie aj chodiť, nielen lietať. Diana, no poď. Poď ešte, poď. Diana, no poď. Poď, prejdi sa. No poď. Diana, no poď. Poď. Poď, jak si teraz robí. No a teraz sa vás pýtam, chcete, aby som pokračoval ďalej? Áno. No ale to bolo slabé, áno. No počkať, spravíme to takto. Ja sa vás pýtam ešte raz, no a vy skúste všetci povedať naraz, že áno. Takže chcete, aby som pokračoval ďalej? No výborne. Teraz to bolo úplne, že super. No a keď už ma tak prehovárate, tak pokračovať budeme. No ale má to jeden háčik. A to je, že mi došlo mäso. Už nemám žiadne mäso. Posledný kúsok mäska som dal teraz Diane. Takže ja teraz potrebujem 2 kusy mäsa. No a najlepšie mäso sú predsa len deti. Takže, decká, hore, kto chce byť mäso? No poďte, stačí vy. To už je veľa mäsa, to už je veľa, no poďte. Poďte 2. To už veľa, nie, to už máme veľa. No poď ty, poď mäsko, poď toto malinké mäsko, poď. Dobre, a poď ty, kamoško, ostatní môžete ísť naspäť, mám až 3 kúsky mäsa, nevadí, no poď, poď sem. Tak, dobre, stojte. Tak, to poď ku mne. Tak, sa nám predstavte, ako sa voláte. Ako sa voláš? Tereska? Grecka Anina. Ešte raz? Grecka Anina. Gretka, výborne. A ty sa ako voláš? Zuzka? Tobiáš, výborne. Decká, toto je Diana, tak sa s ňou zoznámte. Zakývajte Diane. Tu je Diana. Diana vám tiež zakýva. Teraz zakývajte rodičom, kamošom, rozlúčte sa s nimi, lebo sa vidíte naposledy. Vy budete mäso. Diana si vás chytí, trošku si s vás odďobne.
Dobre? No nebojte sa, do banky vrátime rodičom, dobre? No ale najskôr dostanete odo mňa také mená, ktoré Diana dobre pozná. Takže ja vám dám také kuracie mená. Takže ty budeš taká kuracia jednohúbka. Dobre? Ty si najmenšia. No a táto slečna bude kuracia pečienka. Ukáž, kamoško. No dobre, toto bude kuracie stehno, také fajnové. No a teraz sa vás pýtam, koho dáme zožať ako prvého? Stehno, pečienku alebo kuraciu jednohúbku? Jednohúbku poprvé. Jednohúbku? Dobre, takže ja s vami úplne, že súhlasím, lebo predsa len dievčatá majú prednosť, nie? Takže začneme kuraciou jednohúbkou. Poď. Princezná, poď so mňou. Tak, bojíš sa? Nebojíš sa? Tak ešte raz zakývaj mamine. Mami nájde. Alebo dedovi. Dobre, teraz si daj túto ručku sem donútra. Tak. Drž. Ja sa pozriem do tejto mojej zázračnej tašky, či tam nejaký kúsok mäska neostal. No niečo som predsa len našiel, takže zachránim ti život, dobre? Budeš žiť. Také 2 minúty. Dám ti kúsok mäska do rukavice, ale nepapaj ho. Není pre teba, dobre? Nepapaj mäsko. No a teraz zavoláme Dianaho. Zakrič Dianaho. Zakrič. Ešte raz. Diana! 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 Hop! No poď! Diana! Diana! No poď! Hop! Diana, no poď! Diana! Diana! Hej! Hop! Ona čaká na stehno. Diana, no poď! Hop! Diana! No typické dievčatá. Diana! No poď, tu máš jednu húbku, poď. Diana! Hop! Hej! Diana! No poď. Diana. Poďme trošku do začie sem, aby nás lepšie videla. Poď, ešte tak. Diana, no poď. Hej. Diana. No poď. Hop. Diana. Widzę ją. Diana. Diana. No poď. Hop. Diana, no poď. Diana. No už letí. Hlava dole. No a teraz koho dáme? Dáme pečienku teraz, tak pečienka, poď, teraz ideš ty. Pečienka, poď ku mne.